Ďalej u pridruženého zobrazenia sú také, kde phi u a phi u v nám dáva phi u krát v. Takže podľa tabuľky si zase pozrieme, že zoberieme si prvú hodnotu phi 1 a k nej pridružíme ďalšiu jednotku, čiže phi 1, 1, to znamená, že jednotku sme mali, jednotku sme pridružili, tak výsledné pridruženie by malo byť phi u jedna. No a výsledok je vtedy dobrý, ak pre zobrazenie phi 1 je výsledok 0. Zobrazenie phi 1, 1 je výsledok 1. A zobrazenie phi 1, 1, phi 1 a 1 je 0 a 1. Je 0, 1. Bodka má byť tu. Z toho vyplýva, že 0, 1 je rovné 0, 1. Takže phi je u pridružené zobrazenie platí. Ďalej nám treba určiť bázu, váhu. Báza sú vlastne nejaké skupiny, ktoré združujú rovnaké stavy. Treba sa na to pozerať ako na konečný automat. A pre dané zadanie vlastne si vieme vytvoriť aj konečný automat, keď sa nevieme vlastne pohnúť. Ten konečný automat by mohol byť taký, že máme nejaký stav S a nejaký stav A. A teraz príde nám 0, sme počet jednotiek sa nemení. Príde nám jednotka, tak počet jednotiek sa nám zmení. A to takto, že na výstupe v S-ku budeme mať výstup jednotka, v Ačku si dáme výstup 0 a v S-ku dáme výstup jednotka. To znamená, že výstup 1 má byť v prípade, že počet jednotiek je deliteľný 2. A to je v tom prípade, že počet jednotiek je 0, 2, 4,
6, stále zostávame v stave S. Ak príde nepárna jednotka, prejdeme do stavu A. A ak v stave A príde zas párna jednotka, prejdeme naspäť. A 0 nám neovplyvňuje prechod zo stavov. Z toho vidíme, že v automate budeme mať dva stavy a my si potrebujeme urobiť bázu pre dva stavy. Tá báza bude taká, že jedna bude lambda, pretože potrebujeme ošetriť aj zobrazenie pre prázdny symbol a potom zobrazenie pre párny počet jednotiek. Tých zobrazení môže byť veľa. A potom máme nejakú bázu, kde počet jednotiek je nepárny, čiže dajme jej názov n. A v tom prípade máme phi, napríklad phi 1, phi 0, 1, 0, phi 1, 1, 1, nepárny počet. Z toho nám vyplýva báza zobrazenia phi je množina lambda a n, nepárny počet. Na záver ešte potrebujeme určiť váhu, pričom váha zobrazenia phi je vlastne početnosť bázy zobrazenia phi, čiže v našom prípade je počet prvkov 2. Váha musí byť konečná, aby sa dalo zobrazenie phi realizovať. Konečným automatom. Báza phi by bola nekonečná, napríklad ak by sme mali zadanie, že zobrazenie by bolo také, že pre yi máme jednotku, ak počet jednotiek je väčší ako počet 0 inak. V tom prípade by sme nevedeli určiť nejakú bázu, pretože by sme stále mali počet jednotiek by mohol byť o 1 väčší, o 2 väčší, o 3, o 5, o n a naopak počet 0 by mohol byť väčší o 1, o 2, o n, čiže by sme nevedeli urobiť bázu o konečnom počte členov.